Toto už je nakrútené po príchode policajných hliadok. Obe skupiny jednej rodiny uniformovaní muži od seba oddelili, no vášne vyhasínali pomaly. Podľa policajných odhadov sa bilo na ulici v tejto krompašskej osade približne 100 ľudí. Viacerí skončili v rukách zdravotníkov a lekárov. Najprv sa spustila hádka medzi blízkymi príbuznými, tá sa však rozrástla do veľkého konfliktu. Obyvatelia Hornáckej ulice sa vyzbrojili a pustili do seba palicami, mačetou či lopatami. Dôvod je poriadne absurdný. Sa to stalo kvôli jedlu, že som navarila, tá jeho matka, jeho sestra, všetky na mňa na bytku prišli. No a jak bratia uvideli, že ma bijú, no tá bratia skočili. Aj keď sa pobili švagor so švagrom, čo im bolo do toho? Nebolo im do toho nič. Zbytočne tá bitka bola. Boli na miesto vyslané viaceré policajné hliadky, vrátane psovodov so služobnými psami. S autom do mňa buchali a potom ma začali biť. Ani som nikomu nič nespravil. A zadarmo som dostal do mačetom do hlavy. No a už viac neviem nič, potom to odpadol, už ja neviem nič. A Pána Bohu, a nevinný chlapec dostal zo lopatu po hlave. Neviem, čo ešte bude ďalej, ale dúfam, že chlapec je už pri vedomí.